Takže mám to rozrezané, vyberieme si to von, takže máme tento kúsok, som rád, že to šlo celkom ľahko. Takže hadicu som si rozrezal takto som ju odrezal a teraz som tam zatiaľ nahodil túto stranu, som to aj zatiahol, nech to drží a idem našrobovať ešte túto časť takto do toho. To oddušňovač som nakoniec našiel ešte v dielni, takže mohlo by to byť dneska ešte funkčné to auto. To čo sa mi stalo? Normálne mne ide modrý dym z auta. Takže asi mi odišlo turbínko. Parádička. Super, som rád. To čo ide za mnou za dym? Moje auto asi práve skončilo, idem 70 a mám úplne dojebané auto. Proste pozrite sa, čo za mnou ide za dym. Proste práve mi odišiel môj kombík. Som sa s tým autom už rozlúčil, svieti červená kontrolka ale a ja už nezastavujem, už to mám pás, aj tak to auto je už vybavené, takže už dojdem do cieľa, už to není ďaleko a toto auto skončilo svoj život asi práve.